Prekážne dobrý deň, priatelia. A čímže to žije krajina posledné dni? Môžete otvoriť okno? Áno. Na Cyprus posielame Ja keby som si netrúfal, tak tam asi nepôjdem, nie? to najlepšie, čo doma máme. Kde sme? S kým rozprávate? Crème de la crème, ponuka, ktorá sa neodmieta. To sa ponúka? Nie, rozdáva. Len či ste na to pripravení? Neviem, ja som ospal ešte potom, keď sa prebudím. Fakt? Áno. A čo na to tento? No, niečo ako spustenie e-prihlášok, Mňa to mrzí. prípadne portálu Slovensko.sk. Ďalšia otázka. V každej normálnej krajine by sme sa im už neskladali na platy, ale toto je Slovensko. krajina, kde sa tradičná rodina musí deliť o... jednu horálku na polovicu. aby prežila. Zaujímavé priority. Fakt nám už drbe v tej krajine? No, ako komu? Pozri si najnovší obežník na herohero.co/furdačo. A nech sme hlavne všetci a zdraví.